Nachádzame sa v Štúrove, mestečku osídlenom už v dobe kamennej. V rímskom období sa v týchto miestach nachádzala strážna stanica Anavum. Most Márie Valérie spája slovenské Štúrovo s maďarským Ostrihomom. Obnovený a odovzdaný bol v roku 2001. Jeho celková dĺžka je 496 metrov. Stojíme pod sochou poľského kráľa Jána Sobieského, ktorý spolu s vojskom Habsburgovcov oslobodil pôvodnú usadlosť Párkán spod tureckej nadvlády. V roku 1724 bola obec povýšená na mestečko s jarmočným právom. Dodnes sa tu koná tradičný jarmok Šimona a Júdu. Vojnový cintorín sovietskej armády v Štúrove ukrýva pozostatky vyše 5000 padlých vojakov Červenej armády. Jeho dominantou je socha smútiacej matky. V súčasnosti je Štúrovo predovšetkým kúpeľným mestom. Termálne kúpalisko Vadaž navštívia každoročne tisícky turistov zo Slovenska i zahraničia. Presunuli sme sa k strednej odbornej škole, ktorej zriaďovateľom je Nitriansky samosprávny kraj. Pozývam vás na krátku prehliadku školy. Toto bola krátka prehliadka po meste a škole, ktorá si tento rok pripomína 45. výročie založenia.